španielská pomarančová torta, ktorú si teraz v Lidl cukrárni pripravíme, je fantastická aj pre tých, ktorí sú alergickí na lepok, pretože nebudeme používať múku, ale mix orechov. Ako prvé si ale vyberieme lieskové orechy, ktoré použijeme na ozdobu a urobíme si domácu múku. Pokojne ale môžete použiť iba mandle, prípadne iba orechy. Rozmixujeme. Múku máme pripravenú a teraz si pripravíme základnú ingredienciu pomarančového koláča, pomarančovej torty a to sú nepochybne pomaranče, ktoré si najprv vyfiletujeme. Odkrojíme si vrch aj spodok pomaranča, aby nám pevne stál na pracovnej doske a potom nožom jemne šúpeme dole, aby sme neodkrojili veľa dužiny, ale snažíme sa odkrojiť len naozaj tú bielú časť s pomarančou. A teraz ich budeme filetovať. Filetujeme tak, že nožom zarežeme tesne vedľa bielej časti a vyrežeme si trojuholník už len čistej dužiny. A takto si postupne vyfiletujeme dva celé pomaranče. Prvý pomaranč máme vyfiletovaný. A ešte jeden. Vyfiletované pomaranče dáme trochu povariť, aby zmekli. A budeme ich potom takisto mixovať a pridáme do hotového cesta, ktoré si teraz predpripravíme. A opäť budeme potrebovať žltky a bielky. Takže bielky zvlášť a žltky takisto zvlášť. Štyri. Päť. Pomaranče. Treba občas premiešať. A teraz práškový cukor, polovicu prisypeme k žltkom a druhú polovicu k bielkom. A vymixujeme ako žltky s cukrom, tak aj bielky s cukrom. Bielky aj žltky máme vymiešané. Udusené do mäkka pomaranče rozmixujeme ponorným mixérom na takúto kašičku. Ja som si tu už jednu predpripravila. A tu postupne pomaly pridávame k vymiešaným žltkám s cukrom. Pomaly postupne zamiešame. Aj s tou šťavou, ktorá má pritom vznikla, pekne to tam celé vylejeme. A keď to máme premiešané, už opäť budeme miešať ručne. Teraz budeme postupne primiešavať pomleté orechy, teda našu orechovú múku. Tak zamiešame si prvú časť orechov. Druhú. Tiež je lepšie zamiešavať postupne, nie hneď všetko naraz, aby sa nám to naozaj všetko krásne premiešalo. A medzi tým vidíme v ceste aj kúsky pomarančov, aj vôňu pomarančov cítiť. Tomu, že tam pridáme teraz ešte aj vymiešané bielky s cukrom. Na záver jemne vmiešame, zmes si tam vylejeme a opäť len zľahka metličkou premiešame. Vznikne nám krásne vláčne cesto plné pomarančovej chute aj vône. Piec budeme v tortovej forme, na dno sme si dali papier na pečenie a boky si vytrieme maslom. A keďže nepoužívame do testa žiadnu múku, tak aj boky nebudeme vysypávať múkou, ale našou múkou orechovou, teda pomletými orechami, aby sme tam naozaj nedostali žiadny lepok. Ak nám ostane na dne trochu orechov, to vôbec nevadí, pretože v koláči sa to stratí a torta bude aj tak krásna šťavnatá. A teraz už len vyliať cesto do formy. No, a je to opäť veľmi jednoduchý, rýchly recept na úžasnú šťavnatú pomarančovú tortu. Takže pečieme 30 minút a ten čas zatiaľ využijeme na prípravu jednoduchej ozdoby. Lieskové oriešky, ktoré sme si vybrali z mesi orechov, dáme na panvicu a necháme ich, aby sa nám na sucho opražili. Medzi tým sa pozrieme na tortu, ktorá by už mala byť hotová a už aj je krásne upečená.
takže počkáme chvíľu, kým vychladne. Po dopečení nezabudnite tortu oddeliť nožom od okrajov formy. Stále sledujeme oriešky, ktoré sa nám už pekne pražia, získavajú možno trošku spálený povrch, ale pokiaľ budete pravidelne premiešavať, nemali by vám prihorieť a my potrebujeme, aby sa šupka potom z nich dala pekne dať dole. Keď už máme tortovú formu vychladenú, opatrne ju dáme preč. Hop. Orechy už sú krásne, tmavé. Tak si ich pekne vysypeme do utierky. Tak, zakrieme a takto ich pošúchame. Vtedy sa uvoľní šupka z orechov a potom, ako vidíte, šupka ostane všade okolo a vám ostanú takéto krásne orechy lieskové. Pred podávaním tortu natrieme oranžovým džemom. Ja mám marhuľový, ale keďže je to pomarančová torta, keď budete mať pomarančový džem, tak pokojne môžete dať aj pomarančový. Džem pekne rovnomerne rozotrieme po povrchu. A keď budete robiť takúto pomarančovú tortu pre deti, tak ostaneme pri tejto verzii. Keď ale budete hostiť svojich známych dospelákov, tak vylepšíme chuť, tak trošku aj flambovaním. Dáme si poriadne zohriať tuzemák. Medzi tým si teda môžeme nakrájať aj orechy, ktoré budeme používať na ozdobu. Orechy máme pripravené. Tuzemák sa nám už zohrial. Keď je už poriadne horúci, zoberieme si do lyžičky, dáme ešte nahriať, aby bol poriadne aj v tej lyžičke zohriatý a horúci, pretože až keď je horúci, tak sa chytí plameň. Vidíte? A horí to. Nalejeme a opatrne, aby vám nezhorela kuchyňa, tak potom nalejeme na hotový koláč. Keď nám španielská pomarančová torta dohorí, tak môžeme servírovať pre hostí. Tak, dáme na tanier. Ozdobíme smotanou. Tak. A navrch zo pár opražených orieškov. A pomarančová španielská dobrotka je hotová. Dobrú chuť!